Ahoj, ahoj, takže znovu sa vrátim do tohoto domčeku. Áno, viem, že toho môjho kamaráta uniesli, ale že ho išla polícia hľadať, takže sa nebudem do toho srať. No nič, hodilo by sa ísť vyspať a niečo možno cez deň spraviť a tak. Ináč som zistil, že moji rodičia, že oni sa vrátia až za nejaké 2 mesiace a tak. Poslali mi nejaké peniaze a ja som si všimol ten dom ako, ja neviem, či to je dom alebo čo to je, mne sa to ľúbi extrémne. Hodilo by sa to ísť pozrieť trochu, takže idem. Tuto sú tie peniaze, až tak ich zoberiem, why not. A ešte aj hente, do faka, aj tie zbranie mi poslali. Ale keď ma náhodou niekto napadol, len už mi to poslali neskôršie, idem sa pozrieť tam. Zase krásne toto. A tuto je ten barák toho môjho kamaráta, ktorý ho uniesli. No nič, ale tento dom, ja som videl, že on sa tu stával, ale ako nejako extra ma to je zaujímavé, čiže som to nenatočil na YouTube, ale tak ako čo sa dá robiť. A teraz už keď to vidím, že to je postavené, akože to vyzerá dobre. Neviem, býva v ňom niekto? Lebo ja som tam videl, ale oni potom ako zobrali karaván a ešte zobrali nejaké, neviem, BMWčko to bolo a že odišli na predaj. Takže tento barák je na predaj. Kamo kľúč sú to moji, že? Nejaká druhá. Nič, tak jen tam ako toto. Ty vole. Zblízka to vyzerá celkom dobre, ja sa mám priznať. Wow, toto. Tam proste taká záhradka. Počkaj, to sú včelie uly? Aj môj detko choval včely. No, je. Otvorené. Peckové. Ty vole, čo to je za stromy? Wow. A stadiaľ toto vyzerá ešte lepšie. Kamo, toto musí byť na 100% nejako toto a to musí byť vzácne. No nič. A tu sú kľúče v tom, že? Helie. Dobre, mám. Tak, otvorím. Počkaj, zatvorím, aby som niekto nebehol. Wow! Koľko stojí tento dom? Fuj, ale to som rád, ako trochu, ale nevadí, to sa vyvetrá. Otvorím okno. Strešné. Počkaj. To mi nehovorte, že na streche je zahrada. Wow! A z výšky to vyzerá ako. Ja vidím celú dedinu. Tam je môj dom, to satelit. Tam je nejaké molo. Tam je nejaká loď odparkovaná. OK, som nevedel. No nič, jen donútra, nechám to otvorené, nech sa to vyvetrá. Toto je čo? Spálňa. Ty lava! Wow! Ty vole, takto záskolo mať spálni lavu. A tuto dole som ešte vyhol schody. Funguje tu elektrina? Čakaj, taďal to, nebudem to preskakovať. Tam vyzerá, že toto je helie, tam sú nejaké pivo a tak, je bar. Fúha, to vyzerá celkom dobre. Tu mesko. Počkej, toto. Môžeme si dať. Čo to je? To je dobré. Niečo mi to s tým pomohlo, ježiš. Tam, naspäť. Asi to zhasnem, lebo ešte to nie je moje. Ale si to kúpim, keď mám už toľko to. Čo je tuto?
dvoje dvere, trochu sa tam bojím, sa na nič idem. Otvorím. Aké to divná vôňa. To je solná jaskyňa? What? Kamo to kto tu postavil? To je reálne taká solná jaskyňa, to je piesok a tak. Wow. Krásne to vyviera voda. Ty kokos. Ja si pamätám, keď som bol s rodičmi v tomto. Takéto solné jaskyne. No ja to zatvorím. Fúha. Skladisko, tu knižky. Mám si to kúpiť? Neviem, nebolo tam napísané, že koľko to stojí. Možno by stačili aj tieto dve, ale to... Ej! Dobre, ne, vy ste si prišli pozrieť? Ale ja si to už idem kúpiť, takže šic. Dobre, šic. Von. No dobre, idem sa ešte pozrieť, čo bolo v tej knižke tam. Ale som rád, že tu je takýto plot. Iba preto, že keď je ten plot, tak sa nemusí ísť toľko. Počkaj, túto cedulku zbúram, aby už sa nikto nechodil. Dobre. Čo tam je napísané? Za dom zaplatte v obecnom úrade. OK, dobre, ešte šťastie, že viem, kde je obecný úrad. A obecný úrad by mal byť úplne na konci dediny. Oni tu postavili aj tento nový chodník, lebo to bol iba taký pádom sa asi rozsypal. Kde je tá policia? By som si to ešte s ňou vyriadil. Toho kamaráta. A to je to molo? Tam je ešte jedna loďka. No potom by som sa zaplatiť za ten dom a ešte sa sem pôjdem popozerať. Serus, pán starosta, idem vám dať tam tie peniažky za ten barák. Do faka. Do tohoto či do tohoto? Ešte by zrašť nikto to zaplatil. Ja tam dám, aby boli celkom takto bohatí. Toto si nechám u seba. No a ty vole, koječinový barák a tieto dvere. A zoberiem si ich naspäť. Mám si ešte nejaké jedlo kúpiť? Haló? Nepredáva tu niekto jedlo? Ďakujem. Pán farmár, mám si u vás kúpiť? Takže chleba si kúpim si, aby som nebol hladný. Ďakujem. Dobre, môžem odísť. Ja napapám. Keby zároveň oni chceli od niečoho pomôcť odo mňa, tak im s radosťou pomôžem, ja ich mám rád. Vždy som takto chcel ísť na loďke. No nič. Ja sa idem popozerať týmto smerom. No tak akorát prší, tak to nič. Minimálne si idem preprší plášť. No hej. Do keľu. Sa mi napúšťa voda do loďky, to nie je dobré. Ešte začalo snežiť. Trochu. No, ináč ako bolo minulé ten Halloween. Vtedy, keď ten medveď ho ukradol. Tak už sa nečudujem, že sneží. Jo, má noha. No rýchlo. Preprší plášť si idem. Ja pôjdem sa pomôcť, či ho tá polícia hľadá. Hej, pane! Ešte by som si mohol aj povolenie na zabíjanie občanov. A nie. Pane, mám si ho niečo kúpiť? Toto si môžem kúpiť a za to ešte budete robiť také službičky, lebo to bolo moc drahé. To bude taká službička, kde tu budete ma ochraňovať. Vy, pani... s vašimi lamami. Či povolenie na zabitie môže mať spolu zvieratá, že? To je darmo. Vy, pani, lami.
Dobre. Už je to iba moja ochránka, za ktorú budem platiť, že? No, ale až sa chcete schovať, tak choďte za túto podstrižku a môžete ísť aj donútra, ale iba na chvíľu. Kámo, toto by som si mohol dať do tej solnej jaskyne. Wow, ale celkom dobre. Dobre. Dáme tentokrát takto. A mohla nejaká cedulka by som si hodila, že to je solná jaskyňa. Jaskyňa. Ok, dobre. Je to hotovo napísané. Survival knife. Yes, to je to, čo mi mamka dala. No nič, ja sa im vyspať. Neviem, prečo som nešiel do tej miestnosti, kde je tá lava, ale tak, čo sa dá robiť. No a tento raz ešte... už neprší, lebo už som sa vyspal. Krásne to tu je, nádhera. Dobre, idem preč. A mohol by som možno preskočiť plot. Dobre, tak nie. Mysleli na všetko. Tak či tak je to sa mnou, že elektricky. Potom by som tam mohol dať nejakú cedulku, že je to elektrický plot. To tam nechám ako schránku a tu som kde tú loďku. Takže ja to idem teraz krásne oboplávať. A idem sa tam pozrieť. Celkom krásna príroda tu je. Bude to niekde sa dá odbočiť? Jejda, som nechcel. Tie vlny sú tu trochu akože dosť je tu. Neviem, či to bol dobrý nápad na nič. Asi sa vrátim a pôjdem niekde inde. Počkaj. Čo to je? Čo to tu robí? Chleba, mäso a kvetina, voda? Čo? No fuj, to bude na 100% to všetko opršané a to bude hnilé. No nič, a ten meď si nechám samozrejme. Na ochranu proti tomu medveďovi a tak. A tam to je vidieť pod vodou, ako je to postavené. Ach, ten dom vyzerá veľmi dobre. To vyzerá ako taký agentský dom. Neviem, či ste videli niekto ten seriál Johnny English, a nie seriál, film. Poďte, zničím to. Dobre, zoberiem si to ku sebe. Je to nafukovacia loď. To z toho sa nehali títo, čo tu bývali predo mnou. A ku podivu som tam nič nenašiel také, čo ja viem, že skazené jedlo, čiže títo boli fakt slušní ľudia. To bol hento James Bond, alebo tak proste, tam boli smokingu a ne, a si upratali všetko, čo dojedli. A čo spravím s týmto domom? No, ja neviem, či v tomto budem ja bývať, alebo v tomto budú bývať moji rodičia. Asi moji rodičia iba kvôli tomu, že oni si ho postavili, tak nech si tam bývajú. Alebo tak proste asi nebudú chcieť z neho odísť. Možno keby som im mal ukázať, že tam proste v tom som na jaskyňa, tak. OK. To asi ja doskočím, idem naspäť na ten most a ja skočím do vody. Ja si to chcem splniť, ja som vždy chcel skočiť do vody, ako bungee jumping, ale ja to teraz spravím bez toho. Teda dúfam, že to je hlboké, lebo pokiaľ není, tak sa zabijem. Ale kto vie, či môj kamarát ešte žije, takže... No tak poďte. Dobre, už som tu.
Celko som už nízko a to ani není dobré, že som nízko, iba kvôli tomu, že jak sa naspäť dostajem hore, sakra. Na tom som mal mysleť asi skoršie. No nič, idem pomocou tejto vody sa vláde dostať. Ma to tie výplavy tak kde tam do kanálu. Ja to nechcem, samozrejme. Taký vchod. Asi nič také extra. A tu je ten... teraz ja sa môžem pozrieť tuto po ten most. Hej, je tam to spadlo, to je aj pod vodou, to je vlastne. Nechce sa mi tam ísť to 2 razy pozerať. Tak vlastne mohol by som sa tam myslel iba nakúknuť. Šup. No ne. Sa utopíme. Dobre. Dobre, ja idem teraz krásne sa pozrieť tu. Ešte idem pokračovať. Aha, ďalšie molo. To je bomba. Ako keby niekto vedel, že sem idem. No tak počkaj, to nie je dobré, keď niekto vedel, že sem idem. Upečené kura? To už fakt v tomto svete nájde všetko, tie bioodpady a podobné veci. Ach jo, prečo to tí ľudia vyhadzujú? Hopa! No hopa. To nevyzerá zle. Čo je toto? What? Čo? Toto. Kamo to ako keby reálne to niekto prežíval? Ale prečo? Ale to kanál. Dokeľ, ale podľa toho ohňa to vyzerá, že tu je ten medveď v vlade. Hop. Dokeľ, poď. Počkaj, tam je niečo na cedulke. Do not go need to water is radio. Aha, takže ja nemám ísť blízko tej vody, lebo je radioaktívna. Hop. Aj tam je tá voda. Dokiaľ nemám nič tu, že? Takýto mostík. No ja len takto krásne po kraji sa tam musím nejako dostať. Po kraji, hop. Po kraji idem. Ty vole. To je hlboká. To je hlbká. Dobre. To ako je čo? Čože tam ten môj kamarát? Ne! Tam... To bol ten medvídom. On chcel, aby som sem išiel. To není teraz dobre. Nič. Sa tu jedá robiť, ale tu tak keby niekto prežíval. Haló? Počkaj, ja sem tie dvere. Mám ani jedlo, že? Voda. Taň, Boh vie, že to stávam. Haló? Musíme sa to niekto zachrániť. Alebo... No nič. Zapiem tu Indiana Jones, ešte som to pozerala, také podobné. Musím to vyplávať hore. Je to radioaktívna voda. Počkej, čo až to nie je vlastne radioaktívna, iba si niekto robí srandu. Lebo nevyzerá, že je nejaká zelená voda, tak. Lebo mne je to normálna voda, nie? Už Boh vie. No idem hore. Ale tak sa nechcem napiť. A som sa tu zasekol. A netopier. Dobre, som tu hore.
Dobre, a teraz hlavne nepadnúť. Musím sa z tohoto dostať hore. Takto. A toto hneď pôjdem povedať policii, že či o tom vedia. Že som mi tu dal značku, že je to radioaktívne a podobné. Tak čo, táto voda není radioaktívna, podľa mňa. Čakáš, ak sa na ňu pozriem a je podľa mňa normálna farba. Počkaj, som sa mal asi... Dobre, ja sa dostanem zase pri tom molo. Teraz tam ja preplávam. To molo bude tu za chvíľku. Tak, tu je to molo. A keď sa dostala som sa pri tom molo, tak ja by som sa mohla vyšplhať na ten most teraz. Tu loď tu nechám, keby ešte tu kto bol. Keby ten môj kamarát potreboval ujsť, tak nech ide aspoň na vode. Volať preč. Lebo až by ho náhodou dobilo, tak proste to nech ho aspoň voda vo vode. No nič, tak to a tu je to lava. Zrejska, ja nabrali tú lavu do toho môjho domu. Divné. Ešte tam je niečo na druhej strane, už zapadá slnko, takže ja už idem domov. Takže zatiaľ, papa.